Vďaka Ministerstvu práce sme sa mohli zapojiť do projektu, ktorý zastrešuje opatrovateľskú službu pre obyvateľov obce. Záujem o ňu prejavili opatrovateľky aj občania, ktorí chcú byť opatrovaní. Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny v novembri 2015 vyhlásilo projekt o opatrovateľskej službe pod názvom Podpora opatrovateľskej služby. Obec Močenok sa do projektu s trvaním 33 mesiacov zapojila. V princípe je to tak, že štát nám prepláca na jednu opatrovateľku sumu 504 eur. Zvyšok je potrebné uhradiť formou spolúčasti tých, ktorí budú opatrovaní. My sme výšku spolúčasti pre opatrovaných nastavili na, ak si dobre pamätám, 70 eurocentov na 1 hodinu. To znamená, že príspevok opatrovaných je niekde v úrovni 130-140 eur mesačne, tak aby sme zaplatili opatrovateľkám ich nárok na mzdu. Občania, ktorí prejavia záujem o opatrovanie prostredníctvom tohto projektu alebo prejavia záujem stať sa opatrovateľkami, musia splniť určité kritériá nastavené projektom. Nemôžu byť opatrovaní cez ten projekt blízkymi osobami a taktiež osobami, ktoré majú spoločnú domácnosť. Za blízke osoby sa považujú manželia, deti a rodičia navzájom. Poplatok za 1 hodinu opatrovania je 70 centov. O túto službu prejavilo záujem 9 osôb a za opatrovateľky sa prihlásilo 7 osôb. Opatrovateľky už musia mať príslušné vzdelanie, respektíve kurzy na opatrovanie. To znamená, že musia prísť do tohto projektu so vzdelaním potrebných preto, aby mohli opatrovať. Podmienky opatrovania si môžu záujemcovia o poskytovanie opatrovateľskej služby zo strany obce dohodnúť vopred. Môže sa napríklad vyskytnúť prípad, že opatrovaný nepotrebuje služby opatrovateľky počas celého dňa. Opatrovať sa môže aj na kratší úväzok ako na celý, napríklad na 4 hodiny denne. Opatrovanie bude prebiehať pracovné dni 7,5 hodín denne alebo 4 hodín denne podľa záujmu opatrovanej osoby na základe dohody s opatrovateľkou a opatrovanou osobou. V sobotu, nedeľu a počas sviatkov nebude prebiehať opatrovateľská služba. Celý projekt by mal trvať do druhej polovice roka 2018.